Keď uvažujete nad tým, s čím by ste sa pustili dnes do podnikania, tak sa dá povedať, že máte na výber enormné množstvo možností. Môžete si otvoriť reštauráciu, môžete si otvoriť kaviareň, alebo môžete začať s poskytovaním nejakých služieb, môžete si otvoriť nejakú práčovňu, opravovňu nejakých vecí, ktoré ľudia donesú z domácnosti, výrobu kľúčov, napríklad obúvníctvo, samozrejme predpokladá to, že to asi budete vedieť. No a samozrejme medzi tie štandardné, v dnešnej dobe štandardné modely podnikania patrí aj model podnikania s e-shopom. Ja sa musím priznať, že keby som si dneska mal vybrať, s čím začnem podnikať, v roku 2003 som začal podnikať s poskytovaním školení, vzdelávania a tak ďalej. Dneska by som sa pustil asi s najväčšou pravdepodobnosťou do podnikania s e-shopom. Prečo? Pretože e-shop poskytuje relatívne ľahký a lacný začiatok. Samozrejme, preto tam dávam to slovo relatívne, pretože na otvorenie e-shopu skutočne vám stačí živnosť, doména, zakúpenie nejakého e-shopového riešenia a môžete začať podnikať, dalo by sa takto povedať. Vedeli by ste si tipnúť zhruba, tie čísla nie sú presné, pretože ten trh s tými e-shopmi na Slovensku sa veľmi rýchlo mení. Koľko tých e-shopov asi existuje? Ja sa priznám, nemám presné čísla, ale dokážem si tipnúť na základe nejakej štatistiky, nejakého porovnávača cien, už si nepovieme tam podrobnosti, sa to číslo pohybuje okolo 7 000. Napríklad oproti Českej republike, kde tých e-shopov je ešte viacej, tam som zachytil nejaké čísla, že sa to pohybuje okolo 22 až do 35 tisíc e-shopov. To je enormné množstvo. To je strašné množstvo, to si ja neviem predstaviť. Slovensko 7 tisíc, Čechy 30 tisíc, keby to bolo. Čiže to nám aj určitým spôsobom indikuje to, že tá latka na vstup do toho podnikania s e-shopom je relatívne nízko nastavená a nemusí to byť také náročné. Čo na jednej strane je to dobré, pretože si podnikanie môžu vyskúšať mnohí ľudia, ktorí by sa do neho inak nepustili. Na druhej strane je to zlé, pretože to samozrejme zaplavuje trh e-shopmi, ktoré medzi sebou potom bojujú cenou, čo je samozrejme podľa môjho názoru jeden z najhorších, ak nie najhorší možný spôsob, ako sa etablovať na trhu a získať zákazníkov. Takže máte na výber z mnohých možností podnikania. Ja by som si dneska, keby som si chcel niečo skúsiť, že chcem mať niečo vlastné, tak by som išiel do e-shopu. A ešte je tu jedna vec. Sú rozličné modely podnikania v rámci toho e-commerceového sveta, toho e-shopového sveta. Hodne o tom hovorím vo svojom podcaste. Podcast nájdete na stránke martinprodaj.sk. A jeden z tých modelov, o ktorom by som dneska chcel rád hovoriť, je práve model dropshippingový. Takže dropshippingový model je model, ktorý naozaj je zo všetkých možných modelov podnikania s e-shopmi asi najjednoduchší a najľahší. A ja o chvíľočku vysvetlím aj prečo. Ešte raz vítajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach, internetový podnikateľ a vítam vás pri ďalšom dieli môjho videoblogu, kde sa bavím o rozličných modeloch podnikania na internete. V tom intre som spomínal teda rozličné business modely, ktoré vám umožňujú dnes začať podnikať, spomenul som e-shopy a z e-shopov som vybral jeden ďalší konkrétny business model a to je dropshipping. O čom vlastne dropshipping je a prečo ho považujem za jeden z najľahších možných spôsobov, ako začať podnikať s e-shopom alebo v tomto svete. Predstavte si, že máte webovú stránku, máte e-shop a na tú vašu stránku príde nejaký zákazník a zakúpi si nejaký produkt, fyzický produkt, reálny, ktorý vie chytiť do ruky. Teraz čo sa stane? Vy tú objednávku musíte sprocesovať, musíte vystaviť faktúru, musíte ísť do skladu alebo do obývačky, keď hovoríme o nejakých obývačkových e-shopoch, tú objednávku zobrať, zabaliť ju, nalepiť nálepku, pridať faktúru, odniesť ju na poštu. To je proces, ktorý, keď to máte dobre zvládnutý, tak aj s tou cestou na poštu vás pri tej jednej objednávke môže vyjsť na nejakých 20 minút. Keby ste tých objednávok mali veľa, alebo máte veľa produktov na e-shope, možno tisícky, tak vám jednak nestačí tá obývačka, možno ani sklad a potrebujete napríklad prenajať väčší sklad. Nevýhody, ktoré sú s tým spojené, je, že máte potom veľa peňazí viazaných v tovare, pretože nie všetko, čo nakúpite, sa vám okamžite predá. Takže vidíte, že sú tu nejaké nevýhody.
máte tovar, musíte s tým tovarom fyzicky chodiť. A teraz si predstavte, že by ste napríklad išli niekam na dovolenku, alebo proste niekam, kde nemáte ten sklad. A chcete sa presťahovať a teraz budete sťahovať ten sklad so sebou, alebo ste niekde na dovolenke a tam takisto ten sklad nemáte so sebou, nebudete ho ťahať v kufri a nebudete z dovolenky predsa posielať ten tovar. Samozrejme, dáte dovolenku, že nefungujete, vrátite sa naspäť a potom objednávky vybavíte. To ale spôsobuje, že vám nejaké objednávky unikajú, že zákazníci z vašej stránky odchádzajú a vy ergo prichádzate o peniaze. Nikto nechce prichádzať o peniaze, však všetci chceme tie peniažky zarábať. Takže ľudia hľadali odpoveď na otázku, ako si poradiť s týmito negatívami klasického e-shopu a prišli na dropshipping. A možno to bolo trošku inak, ale toto je jedna z možností, asi ako na to prišli, že to budeme dropshipovať. Čo to teda znamená dropshipping? Opäť vráťme sa k tomu nášmu pôvodnému scenáru. Máte nejakú webovú stránku, máte nejaký e-shop, na ten e-shop príde zákazník, kúpi si nejaký produkt a čo urobíte vy? Ten produkt, respektíve tú objednávku toho produktu, posielate tretej strane. Prvá strana je zákazník, druhá strana ste vy, tretia strana je nejaký dodávateľ. Takže vy tomu dodávateľovi prepošlete všetky údaje, možno aj s faktúrou o tom zákazníkovi, váš dodávateľ nejakým spôsobom tú objednávku sprocesuje, zabalí ju a posiela ju prvej strane, teda zákazníkovi. Čo sa deje je, že vy napríklad ten produkt predávate za nejakých 10 eur napríklad a ten dodávateľ, tá tretia strana, ho ponúka napríklad za 5 eur. To znamená, že keď zákazník si nakúpi u vás za 10, vy pošlete objednávku dodávateľovi, inkasujete rozdiel medzi cenou, ktorú platíte tomu dodávateľovi za sprocesovanie tej objednávky, teda 5, a 5 eur ide do vášho vačku. S tým, a teda obrovská výhoda, že vlastne vy vôbec neprichádzate do styku s tým tovarom. To znamená, že nepotrebujete chodiť na poštu, nepotrebujete baliť objednávky, nepotrebujete mať tovar viazaný v tom, teda peniaze viazané v tovare a tak ďalej a tak ďalej. Môžete ten e-shop prevádzkovať kdekoľvek na svete, je pripojenie na internet, aj na tej dovolenke, aj niekde úplne inde, môžete sa stať digitálnym domádom a budete cestovať niekde v Ázii, v Thajsku, nájdete si nejaký coworking a odtiaľ to budete sprocesovať. Takže dropshipping je práve vďaka tomuto, práve vďaka tej jednoduchosti, veľmi takým populárnym modelom a zase sa dostávame k takej tej klasickej dileme, že ak je niečo veľmi ľahké a veľmi populárne, tak tá latka vstupu do tohto segmentu bude veľmi jednoduchá a veľmi veľa ľudí si to bude chcieť vyskúšať, čo nás zase dostáva k cenovej vojne a tak ďalej. Ale to sú veci, ktoré sem teraz nepatria. Ide o to, že podnikanie s dropshippingom je naozaj dobrou skúškou. Keď sa chcete začať pohybovať niekedy v budúcnosti vo svete dropshippingu alebo vo svete e-commerce všeobecne, tak dropshipping je fakt miestom, kedy naozaj si viete vyskúšať, aké to vlastne mať vlastný e-shop. Máte webovú stránku, máte zákazníkov, ktorí vám chodia, musíte sa starať o nejaký marketing, lebo samozrejme jedna fáza je vytvorenie toho e-shopu, nájdenie toho dodávateľa. A ten e-shop môže byť buď lokálny, alebo medzinárodný. A to znamená, že môžete dropshipovať veci, ktoré ponúkajú dodávateľia na Slovensku a vy máte naozaj len dropshippingový model tu, alebo celosvetovo. Má to svoje výhody a nevýhody, o tom budeme možno hovoriť niekedy inokedy. Čiže tá prvá fáza je o tom, že ten e-shop vlastne vôbec vytvoríte, tá druhá fáza je o tom, že sa staráte predovšetkým o marketing a o to, aby vám na tú vašu stránku vôbec nejakí ľudia chodili a aby vám teda nejaké tie nákupy urobili reálne, pretože musíte mať niečo, čo potom tej tretej strane tomu dodávateľovi nejakým spôsobom jednoducho ten trafik budete posielať. Takže hovoril som, že dropshipping je veľmi jednoduchý model, veľmi prostý model, model, ktorý má obrovskú výhodu v tom, že ten dropshippingový e-shop viete nahodiť, nasetapovať veľmi rýchlo. Keď ste šikovní, tak vám to zaberie možno 3-4 hodiny. Nemusíte investovať nejaké peniaze do tovaru. To je obrovská výhoda. A ja som hovoril na začiatku, že chcete si založiť kaviareň, reštauráciu, tam sú obrovské prostriedky, ktoré musíte investovať.
pri tom dropshippingu, všetko to, čo by ste za normálnych investovali, no okolnosti investovali napríklad do vybavenia alebo tovaru, tak môžete investovať do reklamy, marketingu, budovania fanúšikovskej základne a tak ďalej. Takže to je ďalšia z tých obrovských výhod, že vy reálne nemíňate svoje peniaze, ak teda odhliadneme od marketingu, možno nejaké reklamy na Facebooku a tak ďalej, a v podstate dostávate peniaze, respektíve platíte za tovar len vtedy, keď už ten tovar je zaplatený. Spomeňte si na tú situáciu, hovoril som, že zákazník vám zaplatí 10 euro, vy vášmu dodávateľovi zaplatíte 5 euro za odoslanie tej objednávky a 5 euro ostáva vám. A teraz skúsme trošku snívať, skúsme si urobiť takú jednoduchú matematiku, aby sme sa, mám rád také prípadové štúdie, aby sme si vedeli predstaviť, že koľko taký ten e-shop by vám dropshippingový mohol priniesť peniaze. A teraz pozor, poviem to hneď na začiatku, tak ako máte v reklame pri rozličných liekoch alebo pri propagácii nejakých akcií alebo teda na tých akciových trhoch, že minulé výnosy nie sú garanciou budúcich výnosov, áno, takže taký disclaimerik na začiatku, ale len čisto len pre predstavu, poďme sa pohrať trošku s číslami. Povedzme, že máte 10 produktov, každý z nich sa predá 1 krát denne, to znamená, že urobíte 10 objednávok denne, na každej objednávke máte 5 euro čistého zisku, to máme denne 50 euro čistého zisku krát priemerný mesiac 30 dní a dostali sme sa na 1500 euro čistého. Samozrejme, veľmi to zjednodušujem, nerátam tam režijné náklady, bla, ale, hej, a teraz keď si naozaj predstavíte, že na ten e-shop dokážete pritiahnuť 10 ľudí, ktorí urobia 10 objednávok, každá objednávka má net profit 5 euro, tak sa naozaj dokážete relatívne rýchlo, ľahko, ani jedno, ani druhé neplatí. Ale tie čísla hovoria, ak sa vám podarí dotiahnuť na tú stránku dostatočný počet ľudí, ktorí urobia dostatočný počet objednávok, tak ja to nechcem preháňať a povedať, že sky is the limit, ale viete sa dostať naozaj na veľmi zaujímavé čísla, ktoré pre mnohých, nechcem povedať, že pre väčšinu Slovákov, pre mnohých Slovákov naozaj môžu byť až teda vo výške toho ich priemerného mesačného platu. Dobre, takže hovorili sme dneska o dropshippingovom modeli, takže dúfam, že model dropshippingu je veľmi jednoduchý, pre vás rozumiteľný, ešte raz v krátkosti vysvetlím. Máte e-shop, máte stránku, zákazník príde, urobí objednávku, zaplatí vám, vy tú objednávku preposielate dodávateľovi, zaplatíte jemu a rozdiel si nechávate. A ten rozdiel samozrejme môže byť euro, 2, 3, 5, 10, whatever, to je na vás, ako si to nastavíte. Neinvestujete do tovaru, nemáte viazané peniaze v tovaru, môžete dropshippingový model e-shopu v princípe môžete s ním podnikať kdekoľvek ste a kdekoľvek je pripojenie na internet. Berte to naozaj tak, že v tomto videu som veľmi, veľmi zjednodušoval. Celá tá problematika okolo toho e-shopu, nielen okolo dropshippingového e-shopu, je podstatne, podstatne zložitejšia. Ak máte nejaké otázky, kľudne sa na mňa obráte, napíšte to pod komentárom, pod týmto videom, alebo niekde na Facebooku, alebo kde to nájdete, rád vám na to odpoviem. Takže, dneska sme hovorili o dropshippingu, som rád, že ste to dopozerali až do konca, držím vám palce, pokiaľ sa niekedy v budúcnosti pustíte do podnikania s e-shopom. A keby ste chceli viacej informácií o podnikaní s e-shopom, tak sa pozrite na stránku zarabajnainternete.sk, kde nájdete niekoľko informačných produktov, ktoré sa venujú podnikaniu na internete. Tak, to je z mojej strany v tomto okamžiku všetko. Držím vám palce a v tom ďalšom budúcom videu sa pozrieme na to, ako podnikať na eBay. Zatiaľ sa majte.